Pracujem v záchrannej zdravotnej službe a učím na univerzite. V práci prichádzam k pacientom, ktorých často nevieme, či sú pozitívni alebo negatívni, a mnohokrát je to prekvapenie. Rúška a iné prostriedky osobnej ochrany chránia pred nákazou len čiastočne. A keďže nechcem nakaziť svojich pacientov, seba, rodinu ani študentov, tak sa chcem čím skôr zaočkovať. Dnes som absolvoval prvé očkovanie a teším sa o 3 týždne. Pamätám si, keď schodievam na cintorín, pozerám na hroby mojich dvoch strýkov, ktorí zomreli tesne po druhej svetovej vojne ako 20-roční na tuberkulózu. Ja som bol zaočkovaný už v pôrodnici. Takisto si pamätám, na základnej škole som mal spolužiakov, ktorí sa nestihli dať zaočkovať proti detskej obrne, ktorá u nás bola až do roku 1965, a chodili s dvomi barlami pokrivení. Nemohli chodiť na ihrisko detské, na preliesky. Som rád, že môžem byť zaočkovaný medzi prvými, pretože chcem chrániť seba a všetkých okolo seba, pretože rúška trochu chránia, ale až vakcinácia chráni takmer dokonale. Takže pozývam vás všetkých, dajte sa zaočkovať, aby sme mohli zase chodiť do spoločnosti, na koncerty, do divadla, na kongresy, do zahraničia a nemuseli sa báť.